Čo ľudia, vy to zdravujeme na 2264, u dnešného videa je to video na parku mapu, už druhé, takže ideme si prečítať pravidla. Že vidím. Zdravím ťa, mapa je vyrobená hráčem Rčesty. Dobre, pravidla. Poprvé, neničíš bloky bez povolení, po druhé, nepokladaj bloky bez povolení, po tretí, hraj na normál, po štvrtý, toč to, jestli chceš. Po päť, nepoužívaj žiadne hacky ani mody, ok. Za tebou je příklad vyhožu a dostaneš se ven. 3x5 plus 8, 39. Som vedel, že budeš sorane. Ešte nikdy nesklame. Alebo skôr dobrá matika. Takže prevezeme sa vojskom. Afrocirkus. Rádi, ideme ďalej. Sorry, ja si iba vypnem hudbu, lebo ma to dosť irituje. Trošku ju nechám zapnutú. Tak. Afrocirkus. Jau, čo ma buchlo? Vozíky, ďalšie ty nechcem. Dolu. Ja nejdem dolu. Nejdem dolu. No tak dobre. Au. Ale čo tu je? Nič, to je dúka. Takže ideme si pozrieť, čo tu máme. Takže obrana 1, obrana proti ohni 10, dýchanie 1. Obrana 3, obrana proti ohni 10, schválnosť 1, obrana 3, obrana proti ohni 10 a obrana 2, obrana proti ohni 10. Takže to bolo určite robené v Money Items, lebo tam sa dá jedine desina dať. Ešte, že som dal aspoň to mesko, lebo sme fakt hlavní. Tak, joj, skákačka, ok. Počkaj, keď to doskočím, nepadne náhodou. Jasné, že padne dolu, ako inak. Au. Takže toto bude trošku nadlhšie. Skočil som to, fajne. Fajno. A to sa nebolo moc fajno. Jau. Prečo lava? Prečo ja? To ja nie. Som nikdy nevidel. Dobre, pokračujeme. Jo, dal som to. A ideme. Dragony pán. Ak sa sem dostaneme hra. Tak to musíme preskočiť na prvý pokus. Inak sa nedostaneme hore. Takže držte palce. Zatiaľ sme to zvládli. Fajnovo. Alebo skôr nefajnovo. Takže budeme asi musieť zničiť tento blok. Inak sa nedostaneme hore. Prosím, Brnko, vydrž to, prosím, Brnko. Lava party. To je lava party. Jau. Dobre, takže hodíme sa do vody. Jau. Nedomyslel som. Jo. Ideme sa pozrieť, ak je na ten Brnko. V polke, to tak... Ty vole. No, ako vidím, tak asi to budeme musieť prechádzať bez Brnka. Čo vravím? Dobre, ideme ďalej. Jo! Zleteli sme do lávy. A dúfam, že za tým to bude niečo ťažké a bude to super. Dúfam, že sa vám minulé video ľúbilo, aj keď som zase zletel do lávy. To bolo také akčné. Dúfam, že sa vám minulé video ľúbilo. Lava. Takže, jo. Prvý blok, druhý blok. Michael Jordan! Michael Jordan má zachránený. Jo. Semiačkom.
Na čo je to smiečko? To mám si hodiť do hlavy, nie? Á, to je voda. No. To som asi nemal, čo? Nejaké bugnuté, funguj! Čo to ide? Mesičko každému chutí, nájdi kľúč, blúdisko. Ježiš, blúdisko, ja nemám rád, blúdisko, blúdisko nie. Blúdisko, ja nemám rád blúdisko, hlavne na blúdisko. Čo je tu? Blúdisko. Také ľahké. Blúdisko, ne. No bohu, nemohlo to byť, ja už žaláva hlavne. Ježiš, preto to nemám rád blúdiska. Sme na začiatku. Tu je niečo tu je. Dúfam, že to bude zle. Jasné, ja to vždycky doplatím. A kde to mám položiť? Jo. Sme dobrí. OK, prešiel si blúdisko, choď ďalej. Sme dobrí. To je si vyťah nejaký, tak toto je fakt dobre vymyslené. Stlač... Čo? Stlač si. To bolo pekné. Ends. To bolo kruté. A ten koniec bol taký istý ako v mojej minulej mape, to sa mi ľúbilo. Prešiel si mapu, gratulujem. Nič nevidím. Čo? Ohodnoť od 1 do 10. 0. Ale nie, takých 7-8. Takže dúfam, že sa ti mapa líbila. No, ľúbila sa mi. Takže to tak by bol asi koniec videa. Ďakujem, že ste si ho pozerali. Dúfam, že vás to bavilo. Ak vás to bavilo, tak bol by som rád, že keby ste mi posielali mapy, že ktoré mám hrať, alebo doporučovali by ste mi ako adventure, multiplayer, single player a tak, že proste... Alebo že čo by som mal robiť, aby boli zábavnejšie tie videá tak. Viem, že budem ešte točiť tipy mody na vody a proste na babičky a tak. A ešte mám v pláne si spraviť takú jednu vec, ako... že proste by som rád ako natočil nejaké zakázané, ako nie zakázané miestnosti, ale skryté. Bude tam veľa dobrých vecí, tak ja už sa rozlučím asi, tak čaute.